Kristus. Tak neviem, či v histórii tohto kostola bol nejaký veľkonočný koncert. Myslím si, že trošku je to podnietené aj tým, že keď sme nedávno hovorili o tom, že či ideme robiť zbierku na varhany alebo nie, ale keď budú varhany, budú aj koncert. Varhany sa kúpili, koncerty začínajú. Takže ja vás všetkých srdečne vítam ešte raz v tomto chráme. Verím, že budeme mať taký spoločný vysokoduchovný zážitok. Chcem sa už na začiatku poďakovať, že si to pre nás pripravili, že prišli s takou myšlienkou a napriek tejto veľkonočnej radosti nech nás obohatia tým svojím spevom a týmto veľkým otleskom ešte raz. Tak ticho, že bolo počuť, ako sviečky začali hovoriť. Prvá sviečka zvychla a povedala: volám sa Mier. Moje svetlo síce svieti, ale ľudia žiaden mier nedodržujú. Jej svetielko bolo čím ďalej, tým menšie, až úplne zhaslo. Svetlo druhej sviečky zakmitalo a sviečka povedala: volám sa Miera. Som ale zbytočná, pretože ľudstvo nechce o Bohu nič vedieť. Nemá teda cenu, aby som svietil. Prievan zavial miestnosťou a druhá sviečka zhasla. Ticho a smutne sa ku slovu prihlásila tretia sviečka. Volám sa Láska. Už nemám silu, aby som horela. Ľudia ma odstavili na stranu. Vidia len sami seba, žiadne iné, ktoré by mali mať radi. A s poslednými záchvami zhaslo i toto svetlo. V tom vošlo do miestnosti dieťa. Pozrelo sa na sviečky a povedalo: vy musíte predsa svietiť. A skoro začalo plakať. V tom sa dostala k slovu i štvrtá sviečka a povedala: neboj sa, kým ja svietim, môže mi ostatné sviečky znovu zapáliť. Volám sa Nádej. Zapálilo dieťa od tejto sviečky zápalku a rozsvietilo znovu ostatné sviečky.
patrí všetká sláva na tomto mieste kráľu. My chceme pristúpiť ako tvoj ľud pred tvoj trón, Pane. Poďme vstúpiť do centra chvál. Poďme vstúpiť do centra diania Božieho kráľovstva, lebo tam tróni kráľ na chvále svojho ľudu. Náš Boh je prítomný tu medzi nami. On je Boh, ktorý je medzi nami, ktorý dal svojho syna za nás, aby otvoril nebo, aby jeho kráľovstvo bolo medzi nami. Nie je to úžasné, že môžeme prísť priamo do stredy pred jeho trón. Poďme spolu vítať kráľa vo svojom srdci a poďme ho oslavovať z celého srdca. Otvor svoje ústa a zvolaj: Zvelebený Pán. Tam, gdzie kraj mego modliwa, tam, gdzie
Kto je Boh tebe rovný? A kto je Pán tebe podobný? Pred tebou nebol nik iný, nebude nikto ako ty. Si jediný. Páne, toto je pre teba, slávny Boh. Ty môžeš hneď zmeniť náš život, náš svet. Si náš Boh a inej cesty nie. Ježiš Pán, život si sám. niekedy zdá, že Boh je ďaleko od teba. No ty ani len netušíš, že si v jeho náručí, prikrytý láskou. Cesta tvojim životom je náročná, plná radosti, ale i smútku. Veď, že ak mu dôveruješ a odovzdáš sa, tvoja cesta bude v niečom iná. Iná v tom, že Boh má nádherný plán pre teba, pre tvoj život. On je tvoj otec a nech sa deje čokoľvek, nikdy ťa neopustí. Jeho slávny majestát nad svetom žiari nám. Ten, ktorého sme uzreli,
skrývajú svoju tvár. Koľký žijú v tmách, blúdia v prázdnotách, nech môžu opustiť bez nádej dní. Tak poďme, bratia, sestry, my sme všetci priateľmi, spolu môžeme stáť proti búrkam a do srdc plných dní povoláme svetlo dní. Sviet svetlo nám, zori zeme daj nám, vrač nás sa rozplynu, keď príde láska k nám. Sviet svetlo nám, Pán je ním sám, z nás Božou žiarou, jeho svetlo svieti každý deň aj nám. Koľký sa cítia prázdni, hľadajú, no pravý zmysel ciest stále strácajú. Stačí iba chvíľu s nimi, ponúknuť dobrá slovo na príbeh o zranení. Nemôžu iných slovách plných lásky, odhľadávaní, pojne zachránený. Sviet svetlo k nám, zori zeme daj nám, vrač nás sa rozplynú, keď príde láska k nám. Sviet svetlo k nám, Pán je ním sám, z nás Božou žiarou, jeho svetlo svieti každý deň aj nám. Sviet svetlo k nám, zori zeme daj nám, vrač nás sa rozplynú, keď príde láska k nám. Sviet svetlo k nám, Pán je ním sám, z nás Božou žiarou, jeho svetlo svieti každý deň aj nám. Jeho svetlo svieti každý deň aj nám. On je ten, kto nás chápe. On je ten, kto nás dvíha, keď padáme dole. On je v každom okamihu života v našich srdciach. Prežíva s nami našu radosť aj utrpenie. Nech si kdekoľvek nezabúdaj, že Boh je vždy pri tebe. Túži ťa zachrániť. Kto ma chápe, keď nie ty hore, kto ma dvíha, keď padám dole, kto ma nájde tam, kde nikto už nehľadá. Kto je blízko, vždy na pomoci, kto mi svieti v najtmavšej noci, kto ma chráni a nič za to nežiada. To si ty, že ma máš nado mnou, nežískáš. To si ty, že ti vieš, kedy blíž zostaneš. To si, že ťa nevidím chádzať, to si, že už nechcem ťa strácať, to si, že vždy zlomené za
Kde? Na Golgotskom kríži tam. Ku krížu som ho pribil vtedy, tam vydýchol on naposledy. Bol celkom bežný. Mňa nezaujímajú príčiny. Nestačí, že bol rozkaz daný a hneď je presne vykonaný. Robím, čo prikázané je, kto mi to zatluje. Vinný som nie ja, ale zlá chvíľa, ktorá sa vtedy rozostila. A kto dal na to rozkaz? Ja, Pilát, som ten rozkaz dal, lebo sa robil, že je kráľ. Bol síce človek spravodlivý, ale nemohol ostať živý. Hoci cisára by ohrozil, kráľovstvo by založil. Nové kráľovstvo by založil. A tak bol spôsob jediný, že musel trpieť nevinný. A to je taká tragika, že vinný niekedy uniká a nevinný trpieť musí, ba niekedy skúsi viac ako vinný. A kto žiadal, aby bola vyliata jeho krv? My zástup sme to žiadali, o jeho smrť sme volali. Ukrižuj ho len, Boh zločinec je človek ten. Nechceme jeho prepustenie, viac medzi nami nie je. Barabáš nech je prepustený a on nech je popravený. Nesplnil naše veľké plány, že proti nimu pôjde s nami. Daj od hriechu len oslobodiť chcel. Ktože by za ním snel? A kto naplánoval jeho smrť? Ja Kajfáš som to učinil. Lebo sa veľmi previnil. Robil sa pravým Božím synom, také rúhanie bolo pri ňom. To by potom znamenalo, že Mojžiš je už teraz málo, že nové zákony už platia. Mohli sme toto prijať, bratia? Musel som rucho roztrhnúť, na neho vinu uvrhnúť. Nové poriadky nechceme, stali sa kochať budeme. A kto ho zradil? To Judáš som ho zradil, priznám, malo to predsa veľký význam. Aby bol burič odhalený a jeho vplyv zabrzdený. Tak vtedy na tú vec som hľadel, však potom, keď sa pohľadel, pochopil som, že vec je iná, že zradil som Božieho syna. Nechcem tých 30 strieborných, bo jeho krv vyteká z nich. To, čo som spravil, zlé je, nad sebou ortier vykonám. A kto ho zaprel? Ja Peter som ho zaprel veru, lebo som mal len malú vieru. Keď Pán bol bytý pľuvaný, nechcel som s ním byť spútaný. Myslel som, je to chyba malá, aby čo len za slovko stála. A tak sa jazyk zarieka, ja neznám toho človeka. Však jeho pohľad, ktorý ma stretol, trpku výčitku do duše vmietol. Plačem nad svojou slabosťou, spomínam na to s ľútosťou. A kto niesol jeho kríž? Ja Šimon, človek z Afriky, niesol som kríž ten veľký. Na pleciach Krista predtým bol, naraz sa na mňa ocitol. I to sa totiž niekedy stáva, že telo trpí, keď ľudká hlava. Tak proti svojej vlastnej vôli dostal som sa do kríža školy. A predsa neľutujem toho, bolo mi za to dané mnoho. Pod krížom Pánovým som stal, kde on mi za mňa umieral. A kto zostal pri ňom do konca? Ja, matka jeho, Mária. Keď Kat ho na kríž pribíjal, som na Golgote stála tam a čo sa dialo, dobre znám. To mojou dušou prešiel meč, od žiaľu som stratila reč. Ako mi mohlo vtedy byť? Či vie to niekto pochopiť? Nie, nemohla som odísť vtedy. Bolo to predsa naposledy. Čo mala som ho živého, syna svojho milého. A kto ho pochoval?
Ja Jozef z Arimatie, môj hrob v záhrade skrytý je. Do neho som ho pochoval, veď život za mňa daroval. A tam, kde ja som ležať mal, tam ležal on slávy kráľ. A to je nádej, ktorú mám, že ak sa raz dostanem tam, kde ležal on na miesto mňa a dočkám sa víťazného dňa, keď aj môj hrob raz otvorí, jak v písme o tom hovorí. A kto ho videl skrieseného? Ja, Mária Magdalena, som bola tá prvá žena, čo zjavil sa mi vzkriesený môj pán a majster milený. Keď tak v záhrade bezradne stojím, on oslovil ma menom mojim a prikázal mi zvestovať, že sa môžeme radovať, lebo moc smrti porazil nad hrobom, sme slávne zvíťazili. Už spievame mu pieseň chvál, lebo Ježiš Kristus mŕtvy stál. A čo to všetko znamená? Ten, čo bol ľuďmi umúčený, je opäť živý, skriesený. Už na pravici Otca. A o tom vlastne kráľuje. Anielka mego chwalił.
zase aj celá zem. Celé stvorenie sa teší v Pánovi, ďaky mu vzdávajú.
Ty mi dávaš silu žiť. Vďaka, že tu môžem byť. Len Tebe spievať, Ježiš, s láskou chcem. Ty si môj, ja som Tvoj. S Tebou vyhrám každý boj. Len Tebe spievať budem. Aleluja. Nádej, motto dnešného veľkonočného koncertu. Hoci dať dokopy všetkých nás nestálo málo námahy, mali sme nádej, že sa to raz podarí. Našim hlavným krédom je rozdávať radosť, pokoj, mladosť, úsmev, spievať na Božiu chválu a vytvoriť tak príjemnú atmosféru. Verím, že sa nám to dnes podarilo. Spríjemniť vám dnešné nedeľné popoludnie. Chceme sa veľmi poďakovať vám, milí hostia, že ste prišli na náš koncert, pánu kaplánovi, že zastrešil možno tú našu takú nebeskú rodinu. Hlavne s našim spevákom, pretože bez nich by tento koncert nemohol byť, našim hudobníkom, ktorí krásne potvarbili cel, technikovi Samkovi,
našim hercom, ktorí na poslednú chvíľu dostali texty, takže ich trošku ospravedlňujem, že im možno tie texty trošku nešli, tak ako by mali, ale boli aj tak super, si myslím. A všetkým, ktorí sa akokoľvek pričinili k tomuto dianiu. Ešte stále prežívame veľkonočné obdobie, preto dovolte mi v mene všetkých nás popriať vám hlboké prežívanie veľkonočného tajomstva, smrti a zmŕtvychvstania nášho Pána Ježiša Krista a právu veľkonočnú radosť. Ďakujeme. Boli chvíle, keď si to s nami nemala vôbec jednoduché, ale nikdy nezabudneme na tie nádherné roky a zážitky, ktoré sme spolu zažili a nikdy nezabudneme na veci, ktoré si nás naučila. A okrem týchto významných slovov nás prevádzala nespočetné množstvo zážitkov, smutných a veselých príhod a nových skúseností. A mohla by som spomenúť každú nezabudnutelnú chvíľu alebo rozprávať o našich vždy originálnych výhovorkách, ale dnes, takýto úžasný deň, chcem predovšetkým poďakovať tebe. Pretože dnes to môžeme takto stáť všetci spolu kvôli tebe. A sme pyšní na to, že sme sa dostali práve do dobrú práve tebe. Aj keď sa možno niekedy rozčulujeme a hývame a neviem čo, je všetko z lásky. Takže ďakujem veľmi pekne, ďakujem vám za všetky skvelé a múdre osoby. Ďakujem. Slova
poriadny pozerať, poriadny. Tak, to popoludne verím, že sme si hovorili, že budeme mať naozaj také príjemné, radostné a budeme si ten pokoj odnášať do našich rodín. Tak verím, že naozaj ste mali ten duchovný zážitok a myslím, že môžeme si to zasa niekedy zopakovať a ja už idem aj na posledný pozor. Pomodlíme sa, krátkosti a dávam. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nie je teraz, i vždy na veky vekov. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Tak ešte raz Pánu základ, že ste prišli, že ste prijali pozdravenie. Ak máte nejakú tú minútu, tak je